prekvapenie. No, tak nám to rozprávaj, ako bolo včera na akcii. Dobre bolo, fajn bolo. Hej. A potom začali sa vytancovať a potom hrali k hokejisti. A povedali, Košice, do toho, Košice, vyhrali. A si zase vyskúšal z krabice? Nech by nebola krabica. A dneska bolo postihli bara a potom sa tancoval som dneska. Už si dneska tancoval? Dneska budem dneska tancovať. Aj zase budeš, hej? Hej, dneska dohrem, idem hrať na fotbal, dneska budem behať. Hej. Dáme gól s Matušom, môj kamarátom. Idem behať. No. A môže ísť. Môžeš, kľudne. Môže ísť, ale Juka. A som dneska v radosti, ja neviem, o čom povedať ja. A ja som išla na diskotéku a povedali Duša. A ja mám čo klobúk. Si mal klobúk. A ja smiečnú kuďare. A ja idem tam, vytancoval som ja, vytancoval som ja. A toto je jak som poviem, Matúš? Čo, Mojko? Čapášek som ja. Všetky bol hotový. No a ešte povedz im, jak bolo včera na hokeji. Na hokeji bolo fantastické, bolo parádne. A potom sa kričal som Košice, do toho, Košice, do toho. No. A potom všetky vyhrali Košice. A ja som, išiel som tu, pomerala som tá diskotéka. Červené víno a biele víno. Si sa opil? Ja som tak opísal ja. Lebo som opitý ja. A pamätáš si? Všetko si pamätáš, Duško? Ja toto sa nepamätám sa. Ja hotový teraz. A kde máš dneska opicu? Opicu nemáš? Není ti zle? Nie vôbec nič. Nie? Dneska zapijem nič. Není so mnou zlé, dneska zapijem. No. Ja teba vidím aj jeho. Do radosti naozaj. No to my sme radi, že ťa vidíme. Ja sa neviem, čo ona príde. A on sa nevidí. Ja som nevidím Matúša. Ja som prekvapil. Matúša? Ja poďme to ukážem. A on hovorí, jak hotový, predstav môj nebučka kamarátovi. Ja som dneska hotový, som dostal. A ty môžeš ani odpovedať, ja. Ja mám ešte pre teba prekvapenie. Ja umrem naozaj. No, ešte máš čas, ešte si pôjdeš zahrať a potom. No. Keď už máš čas. Ja umrem. Víš, Duško, som ti povedal, že Slavka príde. No. A kedy prídeš? Myslíš prísť potom na výlet za nami? Nemusím povedať, Matúš, poď s nimi, sa môže... No, s Matúšom prídeš, hej. Povedz si, Matúš, keď ideme. Tak vybavíme a prídeme, ne? Treba napísať, Hej, pôjdeme. sa s Matúšom dohodneme a Hej. No, pôjdeme tiež dať diskotéku. Pôjdeme. Tak si to vidí naozaj. No. A kedy začínaš hrať? Dneska idem hrať na fotbal. A kedy? A ešte v semifinále, vieš? Teraz je semifinále, no to postupíme určite do finále a... Potom ja idem. No. Dneska budem behať. A jak bude tuto bara. A toto bude spievať. Bez teba. Ja umre naozaj, umre. No. Rád padne z teba. Ja to mi naozaj. No, a kto je tvoj najlepší kamarát, Matúš? Matúš, ty mi. No. On taký dobrý kamarát, tak ho vážim, jak môj brat. Tak ho vážim. Sa o teba stará. Všetko do mňa sa stará. Aj korene ma dá. To pan ti mi kúpi Adidas, ukážem. Parádne. Tak,